pondelok otvorilo Tesco v spolupráci s partnermi v Gáni nové distribučné centrum. Unikátne je nielen vďaka svojmu vybaveniu, ale najmä rozlohou. Prácu si tu našlo 1200 ľudí. Distribučné centrum s rozlohou 146 500 metrov 2 je najväčšie a najmodernejšie centrum Teska v strednej Európe a tretie najväčšie na svete. Uskladnené tu budú predovšetkým pomaly obrátkové trvanlivé potraviny. Kozmetika, biela a čierna technika a oblečenie. Obchodná spoločnosť v parku prevádzkuje tri budovy. Najnovšia a zároveň najdlhšia má 55 000 metrov štvorcových. Dlhá je 535 metrov. Viac informácií o novom distribučnom centre vám prinesieme v našom spravodajstve.